momente je tu ten moment M. Prišla nás pozrieť animovaná hejterská ryba z Lokál TV. Počúvate Európu 2? A môžeme odkryť identitu? Jasné. Dobre, tak spolu s nami je Fučo, ktorý je novou virálnou hviezdou slovenského internetu. Ale poznám, že vlastne ako to celé začalo. Ako to celé začalo s tou hybou, alebo s Mariňakom? S Mariňakom, myslím, že Mariňak bol prvý, no. S Mariňakom to začalo tak, že bol som u kamoša, u Limpa v obchode a napodobnil som dvoch neprispôsobých občanov, poloretardovaných, ako sa rozprávajú pred Pentagónom. A ako sa rozprávali, lebo neviem, že či každému sa podarilo zachytiť, ale jeden stal na Muriku a druhý bol pod neho, hovorí mu, dneska už není oný Tyson a chlapci, dneska není Tyson a chlapci, Mariňáci sú, tam sa blokujú a toto. Ja som to tak započul. A ja som sa potom dokrašal samozrejme podľa svojho, ale to ne. A jak som videl tie vojny v slovenskom hip-hope, tak som si povedal, že treba zakročiť. Týmto pôjdem ja proti vojnám a toto bude láskou proti vojnám. A legenda slovenských televíznych nočných súťaží Mário Toráč. Takže čaute všetci, ja vás tu vítam. A vy mi volajte na toto známe audiotextové číslo, vy mi volajte, všetci mi volajte, pretože môžete vyhrať až 5000 korún. Ja keby som mal 1000, tak idem hneď tu do Race, lebo sú tam hody, priatelia. On sa na ňo ešte aj podobá. On začne robiť Joža Kubányho, tak ešte na Kubányho sa bude podobať, vieš? A ideš, to je normálne, že brutál. Nože takto to dnes vyzeralo v rádiu Európu 2 tesne po 8 hodine ráno. Tatranci už majú posledné mlieko, ale mlieka bude na túto zimu dosť, pretože kôz je nadmerne veľa. Pre TV Európa, Jožo Kubáni. Točíš to? Rockyho Balbovu, alebo niečo také? Áno, jasné, Rockyho, viem. Skúsme. Hele, podívej se na mě, Adriano, podívej se na mě. Někdy jsem tam šel a nechal se zmlátit, to jo. Ale teď si tu ty i dítě. Ja neviem, iba že imituje, ja to nezahrať, že celé. Ale dobre, daj celé. Keď zahrám Segala, tak ja to robím celé. Víš, ja som jeho nakrúcal som do priateľov, takto som chytil. Onu peňaženku som nakrúcal do priateľov, že... Pozri, čo som ti doniesol. Ví tady někdo prožili, či zabil Bobilo? To je povedať, tego vidí takto. Najlepšie je tá chôdza, vieš, keď si vyťahne tú zbraňa.